Ľudia, konečne mám nový mobil, takto. A vlastne je to Google Pixel. Mám to vlastne, ja som mal starší a natáčal shortsy a všetko s tým starším, ale konečne mám potatový mobil, lebo je to tak aj lepšie, že môžem vám natáčať shortsy, všelijaké lepšie a tak. Tu máme vlastne YouTube, Roblox, tu ešte mám niečo, potom tu mám niečo. A to je vlastne všetko, foťák. Foťák to má dobrý. Ono keď sa... Pozrite, počkajte len. Najväčšie to má takto, až hen tam. Vidíte tú kľúčku, pekne. Má foťák krásny, potom nočné videnie. To. Nočné videnie. Takto. To mám vlastne, to dáme takto. To krásne kameruje aj nočné videnie. A ešte tu máme môj setup. Takto som aj hral, aj vám natáčal video jedno. Tak, tu máme nočné videnie. Takto. YouTube normálne. Takto. Tu máme moje odbery a tak, ale to nejdem ukazovať. Tu máme takto. Si môžeme Spotify takto. Som si tu dal Roblox, tu máme takto. A toto je točiace. Táto Zemegula. A tu mám ešte nejaké aplikácie, tak konečne vám môžem takto točiť s týmto cool novým mobilom. Takto. A ešte tu je od toho obal. Tu je ako tu mi padlo. Takto. Tu je ku tomu ešte niečo a bodíky bla bla bla. To nie je potrebné. Tak. A ja si to takto môžem odložiť mobil. Takto. No tak, takto to je ľudia, cez vlastne takto budem natáčať aj videá, aj ako čo mám v rohu, tak kameru, tak takto budem natáčať vlastne, si dám slúchatka a takto budeme hrať Roblox alebo Minecraft alebo tak. Ja vždycky budem mať tú kameru v pravom hore rohu, tam no. A vlastne takto to budeme natáčať a normálne ako ste zvyknutí, tak to budem natáčať Roblox, Minecraft aj World of Tanks by som mohol tak. Dovidenia.